Štefan Havlík, narozen 10. září 1975, slovenský kulturista a také voják, profesionální kulturista IFBB, International Federation of Bodybuilding and Fitness, generální ředitel a zakladatel společnosti www.workoutic.com. Narodil se v Košicích, dlouho žil v Miami, je mistrem světa v amatérském bodybuildingu v roce 2003 a 5násobným mistrem Evropy. Já tě srdečně zdravím, Štefane, a děkuji ti, že jsi našel čas dneska být s námi v hlavních zprávách. Doufám, že jsem to správně zhrnul, co jsem tady přečetl, tady hned z Wikipédie. Ahoj Zdenečku, ďakujem za pozvanie. Vyzerá to, že áno, ja som mal tých športových úspechov veľmi veľa počas tej mojej kariéry, ktorú som mal, ale ja už som dneska na športovom dôchodku, takže už sa tak nevnímam, ako možno niekto sa na to ešte pozerá. Že tvůj život, Štefane, byl vždy ten sport. Je to tak i dnes? Tak ja som na ten svoj nejaký, alebo šport celkovo, na ten športový svet určite nezanevrel, ale dneska, jak som už povedal, ja som na športovom dôchodku a nie je to už to, čo ma živí, robím úplne niečo iné, ale chodím trénovať veľmi nepravidelne, sa musím priznať, ale pokiaľ mi to zdravie a môj čas dovolí, tak si tú cestu do fitness centra stále nájdem. No, ty se znal, teda aspoň teda to, co já jsem tak vnímal, co jsme na Slovensku, velmi známý tím, jak si vracel medaili ministra 3. stupně paní Čaputovej před zhruba 2 lety, tuším, že to bylo. Bylo to velmi efektní a otázka je, ještě stojíš si za tímto rozhodnutím, co si tehdy udělal stále ještě takto, jako si tehdy byl k tomu postavený? Určite áno, pokiaľ by som mal nejakých takýchto oficiálnych ocenení viacej, tak by som ich vrátil asi všetky, lebo to, čo táto, ja to nemôžem povedať, že je to prezidentka, lebo určite to nie je moja prezidentka, ale to, čo táto osoba predvádza v tomto úrade, je čistá katastrofa. A začalo to covidom, neskôr obranná dohoda z USA, čo bol koniec do rakvy. V podstate na základe tohto som sa ja rozhodol vrátiť toto vojenské vyznamenanie. No a potom ďalej vojna na Ukrajine a podobné veci. Proste tu sa títo politici bývalej garnitúry vrátane prezidentky starali o každého iného, len nie o slovenských občanov. Takže určite nie som spokojný s tým, ako to vyzeralo a ja som plný očakávaní, čo sa bude diať teraz, pretože máme novú vládu, sú tam noví ľudia a nechajme sa prekvapiť. K tej novej vládě bych se potom ještě vrátil, ale možná i podobné kroky, co tě tehdy jakoby naštvali očividně směrem tady prezidentky, tak byly podobné kroky i k té další právě politické aktivitě. Mohl by si to možná v krátkosti zhrnout, co si tehdy, jako do čeho si tehdy šel? No, nebol som určite sám, že som sa díval na ten svet, v ktorom my žijeme, mne sa to proste nepáčilo. A povedal som si, že už to nebudem nechávať na iných, ale pokúsim sa zmeniť niečo sám. Hovorí sa, že ak chceš niečo zmeniť, musíš začať od seba. Takže to bolo vlastne pôvod toho môjho rozhodnutia ísť do politiky, aspoň sa pokúsiť niečo spraviť a ukázať tým ľuďom, kto je Štefan Havlík, aké má názory, čo by chcel spraviť, čo všetko by chcel zmeniť. No bohužiaľ, podporu som nedostal, politická strana, za ktorú som ja kandidoval, sa do parlamentu ani nedostala. Bolo to veľmi tesné, ale nedostala, takže musel som sa vrátiť k tomu, čo som robil doteraz, čo ma živí a uvidíme, čo ten život prinesie. Máš ještě nějaké kontakty nebo pracuješ s tou stranou? Nie, momentálne nemáme žiadne kontakty, však my sme kandidovali za stranu Republika spolu aj s Mírkom Čímom. Áno. My sme si v tej kampani pomáhali. V podstate tie názory, ktoré my máme na to dianie, na ten spoločenský život, ktorý tu je, veľmi podobné až rovnaké, takže bolo logické, že sme sa spojili a snažili sme sa to prezentovať. Takže nie sme tu zase niekto ako samostatné jednotky, ale že sa snažíme spájať s ľuďmi, ktorí majú rovnaké alebo podobné názory na svet okolo nás. No bohužiaľ to nevydalo, takže uvidíme. Určite sme neskončili. Toto je len, ja hovorím, že toto bol alebo je len začiatok ešte našej dlhej cesty, pretože vidíme, že
veľa vecí sa nevyvíja úplne optimálnym smerom a budeme musieť bojovať. Takže uvidíme. A jsi teď aktuálně nějak aktivní politicky, nebo momentálně to je v takovém stand-by modu? Momentálne je to presne v tom stand-by modu, lebo akože není o čom. Čo ja akože politicky môžem ja niečo ovplyvniť ako obyčajný občan, takže máme tam teraz ľudí, ktorí vlastne dostali ten mandát, dostali tú dôveru, dostali sa do parlamentu. Je tam veľmi veľa správnych ľudí za mňa, nebudem konkrétny, ale verím, že v niektorých veciach sa pohneme. Jedným z bodov takých tých hlavných mojich tých predvolebných tém bolo aj vyvodenie trestnoprávnej zodpovednosti za ten COVID teror, za tie 3 roky šikany, čo sme prežívali všetci na Slovensku. A toto ma naozaj veľmi zaujíma, ako sa s týmto táto vláda vysporiada. To je otázka potom, jestli máš nějaký kontakty jinak k tomu Petrovi Kotlárovi, například si víš, jak oni fungují, jak oni pracují, co v tom dělají v této souvislosti? Zatiaľ nie. Ja viem, že on je veľmi aktívny v tejto téme. Hovorí sa o nejakej vyšetrovacej komisii, ktorá by mala začať riešiť tieto veci. No ale mňa by napríklad zaujímalo, že prečo napríklad taký Mikas, hlavný hygienik, ktorý toto celé má na starosti a jeho nezákonne vydávané vyhlášky tu ovplyvňovali život slovenských občanov 3 roky. On stále je v úrade. Teraz je o ňom ticho, nevieme, že či vôbec žije, ale oficiálne je stále v úrade, pokiaľ vieme, a vôbec nič sa nedeje okolo toho. Tak toto ma veľmi zaujíma, ako sa to bude vyvíjať. Jinak je to mě tak překvapilo, je to neuvěřitelné ticho teď, že to člověk ho neviděl už na 2 roky někde na nějaké veřejné půdě. No, dúfajme, že je to ticho pred búrkou. Jo. Ale že když vidíš nějaký články sem tam, velmi málo kdy, tak je to nějaký archivní foto jenom, takže je to takový divný, no. Takže to člověk si potom může myslet cokoliv, když takto zmiznou ze scény ty lidi. No ja sa ani nečudujem, že oni zmizli zo scény, pretože oni veľmi dobre aj vtedy vedeli, že čo robia, a predtým sa nedá utiesť. Ja si myslím, že nie, aj keď možno táto vláda sa s tým nevysporiada. Toto sú nepremlčateľné trestné činy. Mučenie, šikana a podobne. Porušovanie základných ľudských práv a slobod, to ich dobehne. To predtým neutečú. Já si taky myslím, že karma je silná. No teď právě si už oznámil tu novou vládu na Slovensku, co máme pár měsíců. Co si o té vládě celkově myslíš a jak dohodnotíš jejich aktuální práci? Nemyslím si nič oficiálne, akože čo mám povedať. Je to veľmi krátka doba. My veľmi dobre vieme, že stav verejných financií a vôbec Slovensko ako celkovo je v katastrofálnom stave. A toto zobrať si teraz na starosť a začať to riešiť, dávať to do poriadku, je veľmi ťažká úloha, čiže toto im určite nezávidím. Ale je tu pár vecí, ktoré sa mňa osobne týkajú a zatiaľ v tom nevidím nejaký posun. A tu by som chcel spomenúť, ja som ešte v lete minulého roku podával trestné oznámenie na zbierku na tank na Ukrajinu, pretože si myslím, že ľudia, ktorí to zorganizovali, podporovali, porušili zákon, no a doteraz to nebolo vyšetrené. Neprišli zatiaľ 3 oficiálne dokumenty s tým, že nakoniec, myslím, že teraz to presúvali z Pezinka do Senca alebo naopak, kvôli tomu, že nemajú na to čas. Takže, jak sa hovorí po česky, horúca brambora, po slovensky horúci zemiak si tu začínajú prehadzovať, pretože mňa veľmi bude zaujímať, ak mi to zamietnú, čo bude dôvod, ako to obhája. Vysvětlíš malinko více k tomu, prosím, protože myslím, že ne každému je to úplně jasný, co se tam stalo. Jako ty si dal trestné oznámení na co konkrétne? No, konkrétne občianske združenie vyhlásilo zbierku finančnú na tank na podporu Ukrajiny. Áno. Čiže občianske združenie, ktoré má v naplniť svojej činnosti charitatívnu činnosť, zbiera finančné prostriedky na
zbraňový systém na zbrane, konkrétne na tank, čo určite nie je v súlade so slovenskými zákonmi. A sú tam ďalšie zákony, ktoré ja vidím ako problematické, pretože my ako slovenskí občania máme zákonom zakázané podporovať akýkoľvek vojenský konflikt. Takže to je ďalší problém. No a mne sa to nepáčilo, samozrejme, pretože keď som zachytil prvé video, ako herec Richard Stánke vlastne nahral video na podporu tejto zbierky, tak mi skoro zabehlo a prevrotilo ma skoro zo stoličky, takže som si povedal, že toto nenecháme tak. Poradil som sa s právnikmi, oni na to povedali, že naozaj je to asi tak, ako ja si myslím. Uvidíme, že čo povie generálna prokuratúra. Takže spísali sme trestné oznámenie, podali sme to a zatiaľ je to vo hviezdách. To bylo v září, tuším, nebo tak nějak, ne? Minulý rok? To bolo v lete, neviem presne, ktorý mesiac, ale mám tu dokumenty k tomu, tak sa môžem... V srpnu tady mám... 20... Áno, no, august. Tak, 24.8. som to podal. Áno. Takže... A do dneška je teda nic, jo, žádných řešení. No, nemám k tomu žiadne oficiálne stanovisko. Posledný dokument hovorí, môžem to prečítať, trošku to skrátim. Týmto vám oznamujeme, že trestné oznámenie bla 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 bolo opatrením Krajského riaditeľstva Policajného zboru Bratislava zo dňa 8.11.23 z dôvodu nadmernej zaťaženosti okresného riaditeľstva Policajného zboru Senec odovzdané dnešného dňa na okresné riaditeľstvo Policajného zboru Pezinok. Čiže oficiálne mi oznámili, že na to nemajú čas a že zo Senca to dali na Pezinok. Takže bude sa to asi teraz posúvať. Z Pezinka to pôjde neviem kde, asi do Čiernej nad Tisou, potom do Košíc, potom do Popradu a bude to chodiť hore dolu. Dúfam, že nie, ja si z toho akože robím srandu. Ale nie je to sranda, pretože títo ľudia, podľa mňa, od môjho oznámenia ubehlo koľko po roka a stále páchajú trestnú činnosť. A oficiálne úrady s tým nič nerobia. No tak těch měst na Slovensku je přece jen pár, když je to malá zem, tak tam to ještě může trvat, než to přesně všude poposunou. No, co se týká teda té aktuální vlády, jako mnoha občanů, do ní samozřejmě vkládá náději, zase další do ní vkládají dost velký odpor. Myslíš si, že mnoha těch věcí, které oni slíbili, že dodrží? Nebo máš takový zatím postoj, že počkáš? Hovorí sa, že politikovi nesmieš veriť, politika musíš kontrolovať. Takže už len z toho titulu ja neverím žiadnemu politikovi. A uvidíme. Zatiaľ hovorím, mám tu na stole konkrétny prípad, nič sa s tým nedeje. Takže hovorím, nie je to jednoduché, prevzali krajinu v katastrofálnom stave, musia s tým niečo robiť, aby fungovali základné veci. No a uvidíme, že či ich bude zaujímať len všetky tie cirkusy okolo úradu špeciálnej prokuratúry, Lipšica a podobne, alebo budú riešiť aj iné veci. Teď ještě otázka na to, jako jsi byl bývalý voják, možná i malinko z toho, Marga, že co si sám myslíš o tom, že stát jako odmítal už i před volbami a potom jakože dodávat Ukrajině zbraně, ale soukromým firmám to jako umožňuje. Není to nějaký v rozpore? Tohleto? Ja neviem, čo mám na to povedať. Buď sa podporuje, alebo sa nepodporuje. Tu je to biele alebo čierne, tu sivé, nič medzi tým nie je. A pokiaľ viem, schválili podporu nejakých 400 miliónov Ukrajine. Má to byť nejaká humanitárna podpora, alebo čo to bude nakoniec. Aj tie zbrojárske spoločnosti, ako ty si spomenul, majú možnosť predávať zbranie na Ukrajinu. Takže neviem, my tu tolerujeme kadejaké embarga, z Ruska nesmieme dovážať nič a ani s nimi obchodovať, za chvíľku nebudeme mať ani ropu, ani neviem, ako si to predstavujú, ale nemyslím si, že to dlhodobo je udržateľné v takomto stave, ako to je teraz. Tak oni by mohli být takový státní záväzky, že do válečného konfliktu nedodávat žádný zbraně například. No isté, že však to je jedno, že či im to daruješ, alebo im to predáš, v podstate je to podpora tak či tak. Jasně, samozřejmě.
No, tak a ještě otázka taková, už se známe nějakou dobu a přibližně vím, jako, jaký máš názory, ale mě by teď tady zajímalo ještě v této souvislosti, se bavíme o této vládě, která jednoznačně se vyjádřila, že z EU, NATO a tyhle ty všakých organizací, že nemílí vystoupit. Jaký je tvůj postoj k tomuto? EU, NATO, VHO, VEF a všechny tyhle ty kluby. Co si o tom myslíš? No, myslím si, že je to cesta do pekla a určite to k ničomu dobrému nevedie, pretože my, odkedy sme vstúpili do týchto spoločenstiev, sme sa stali len otrokmi toho celého systému a naša potravinová sebestačnosť, ktorá ešte za čas Československa bola vysoko cez 100%, to znamená, že my sme viac vyrobili, ako sme potrebovali, je dneska úplne katastrofálna. Ja nepoznám úplne všetky tie presné čísla, že koľko sa tu chovalo dobytka vtedy a teraz a tak ďalej, však nemôžeme byť všetci odborníci na všetko, ale my sme na tom veľmi zle. My sme odkázaní na západnú Európu, však to bola... Takto, zamysli sa nad tým, prečo by Nemci, lebo Nemci sú hlavní takí tí pumpujú tú Európsku úniu a sa hovorí, že pokiaľ oni to budú robiť, Európska únia bude fungovať. Keď Nemci prestanú dávať peniaze do Európskej únie, tak sa to celé rozpadne. Ale prečo by to mali robiť? No pretože tým, že naberú krajiny ako Česko, Slovensko, Maďarsko a podobne, Poľsko, tieto krajiny bývalé východnej Európy do toho systému, tak si vytvoria nejaký priestor, nejaký market, trh, kde môžu umiestňovať bečkové, druhotriedne potraviny, druhotriedne výrobky, proste my sme tu žumpa celej Európy. Takže preto oni nás podporujú a uvidíme, ako dlho to bude fungovať. No, možno sa nedožijeme toho. Ono ten systém, samozrejme vidíme, že nefunguje dobre, nie je dobre nastavený, ale oni vedia, čo robia. Nebude to také jednoduché. Až také krehké to nie je podľa mňa, že sa to rozpadne. Nebude to také jednoduché. No to jsou různé názory různých ekonomů. Co se týká té sebestačnosti toho Slovenska, tak to si pamatuju, že jsem četl pár let nazpátek čísla, že dokonce ještě do roku 2003 tuším, tak bylo prakticky 99%. To je jako maximum, nebo něco dovážíš vždy, víš. A že potom do roku nějak 2017 nebo 2018 tak nějak to šlo naspátek až na 37%, což je nejnižší hodnota v celé Evropské unii, což je brutálně pro zemi jako Slovensko, která je známá tím, že byla hlavně zemědělská zem. Prostě vynikající potraviny se vyráběly a teď musí se dovážet v drtivé většině. No, tak jak som povedal, my sme otroci toho systému a veľmi ťažko sa to bude meniť. A pokiaľ títo politici z toho budú mať stále nejaký profit a benefit, lebo vieme, že tie eurofondy to je obrovský nástroj na korupciu, tak sa to bude veľmi ťažko meniť. Oni budú bojovať za to, aby to fungovalo tak, ako to funguje. Mm-hmm. Možná ještě taková závěrečná otázka. Tvé plány do budoucna, máš něco jasného před sebou, co si ochotný zveřejnit, anebo... Tak ja sa už pár rokov venujem alternatívnym zdrojom energie. V podstate robím projekty na fotovoltické elektrárne. Čiže v tomto vidím priestor, dokonca aj táto nešťastná Európska únia to podporuje a veľmi sa čudujem, pretože ak si dá niekto na rodinný dom, na svoju strechu fotovoltickú elektráreň, tak začína byť viac menej nezávislý od systému. Čudujem sa, že systém podporuje nezávislosť od systému. Takže niečo za tým bude, čo zatiaľ my nevidíme, ale buďme radi, že máme tu takéto technológie, lebo toto nie je jediná technológia, ktorá nám dokáže pomôcť ušetriť nejaké náklady životné a trošku sa jak by som to povedal, odtiahnuť do toho systému, osamostatniť. Takže venujem sa tomu, dáva mi to zmysel. V tejto dobe v podstate vnímam to tak, že ja takisto, keď nie ináč, tak takouto formou pomáham ľuďom sa dostať nejakým takýmto technológiám, ktoré im môžu pomôcť. Takže toto je cesta.
Ještě jsi byl takový hodně jako angažován do toho pomoc dětem. To si ještě pamatuju. Áno, Si hodně toho dělal. Děláš tam ještě něco v této souvislosti? No, my sme založili iniciatívu Deti vám nedáme. To bolo v rámci našej politickej kampane. Chceli sme ukázať, aké problémy tu máme, čo sa týka detí, pretože aj sa hovorí, ak chceš poraziť nepriateľa, musíš najprv ovládnuť jeho deti. A tieto generácie vidíme, že sú otroci systému, otroci internetu. Ja to vidím na vlastných deťoch, veľmi s tým bojujem. A pokiaľ my sa aspoň nepokúsime to zmeniť, tak veľmi rýchlo nás to dobehne a dostaneme dobrú facku z druhej strany. Takže áno, toto je cesta. Konkrétne ja sám nerobím teraz nič, čo sa týka nejakého trénovania detí alebo tak, ale pripravujem jeden systém stravovací pre deti. Mal by to byť návod, ktorý by ukázal aj tým rodičom ten zdravý životný štýl, ako by mali k tomu stravovaniu detí pristupovať, pretože dneska je to o fast foodoch, o pizzách a o neviem čo všetkom a tie základné stravovacie návyky sa veľmi kázia. Deti pijú veľa sladkej vody, samé koly, fanty a neviem čo. A ničí ich to zdravie. No ale však toto je vlastne aj cieľ toho celého, pretože náš svet ovládajú farmaceutické firmy. Tu sa vyrábajú pacienti a už od malička. Však bolo nemysliteľné, že my sme tu mali nejakú detskú cukrovku, alebo dneska detská obezita je obrovský problém. Tie štatistiky sú úplne šialené a stále sa to zhoršuje a zhoršuje. Čiže ja som aj rád, že sa tu napríklad teraz, čo sa týka aj politiky, ide otvárať nové ministerstvo športu, ktoré by malo podporovať šport, samozrejme, hlavne šport detí. Takže uvidíme, pokiaľ dostanem príležitosť, určite raz sa zapojím aj do tohto. Super. Ale to je i politicky, jo? By si zase šel do toho. No tak hlavne politicky, odborne, tak mám nejaké skúsenosti, pretože ja som sa živil športom 20 rokov, 25, ja neviem. Bol som vrcholový športovec, niečo o tom viem. Hlavne tá kulturistika je o tej stráve, o tých zdravých návykoch, o tom pravidelnom športovaní, o disciplíne. Ten šport dokáže otvárať úplne iné možnosti, iné dimenzie, hlavne v rámci nejakého sebarozvoja. Čiže toto je cesta a keď budem mať tú možnosť a dostanem tú príležitosť, tak áno. Ja som chcel otvoriť detské športové centrum, ale ja na to nemám peniaze. Akože už som pochopil, že pokiaľ naozaj systémovo sa nebudú podporovať takéto projekty, tak to nemá vôbec cenu bojovať tu s nejakými veternými mlynmi, aby ja som sa išiel znova zadlžovať alebo niečo, aby som si mohol prenajať priestor, zariadiť to, urobiť nejaké detské fitko, venovať sa tým deťom. Za vlastné peniaze sa to nedá, to pokiaľ ten štát to nebude podporovať, tak to nemá cenu robiť. Takže verím, že to nové ministerstvo športu niečo bude robiť aj v tomto smere. Štefane, tak já držím nám všem palce, aby se to dál vyvíjelo nějakým pozitivním směrem. A děkuji ti srdečně za ten rozhovor. Ďakujem. Věřím, že se uvidíme brzy zase. Dúfam, že áno. Měj si moc hezký. Děkuji moc. Ahoj. Čaute, ja som Dani Kolár. Čau, Robin Čumpelík z Inovace republiky. A my sa nachádzame v Londýne na Baker Street. Nemusíš být Sherlock Holmes, abys tohle našel. Nemusíte byť Sherlock Holmes, aby ste to našli. A nachádzame sa pred krásnou nemovitostí po slovenskej nehnuteľnosti. Výborne, ďakujem za pohľad hore. Ktorej vrchný apartmán patrí Volodomír Zelinský, Volodomír, mávám si borec, vyděláváš prachy. Kúpil ho pre neho jeho kamoš, oligarcha, v hodnote 3 milióny libier, čiže zhruba 3,3 milióna eur. Ano. A já jsem se teda dozvěděl o téhle nemovitosti přímo od lidí z Ukrajiny, kteří tady mimo jiné před pár týdny dali nápisy
prodej ten byt a zaplať peníze na Ukrajinu. Tak. Ja týmto nesarkasticky pozdravujem všetkých Slovákov, ktorí minulý týždeň vyzbierali 4 milióny eur na zbierku pre Ukrajinu, ktoré už sú teraz v týme. A som si istý, že tým zachránili veľa ukrajinských životov a že určite sa za tie peniaze nebude žiadny ďalší apartmán za 3 miliony libier kupovat, že? Protestovali tady Ukrajinci, bylo tady několik nápisů. Zelinský oligarcha, to je oligarcha vlastně, kupuje prachy, za prachy byty různě po světě, že jo, Miami nebo kde to údajně má. Miami, má malý kaštiel v Toskánsku, v Izraeli majú jeho rodičia vilu za 8 miliónov s bazénom a s ochránkou so všetkým. A tady, a to jsou jenom ty legální, to Bůh ví, co má přes někoho další majetky. Sláva, neviem, určite sláva Čechom A co říkal Zelenský, teďka měli pravoslavní Velikonoce. Ano. A víš, co tam říkal? Ne. Má takový kanál, jmenuje se to Svoboda. A tam říkal, Bůh nosí vlajku Ukrajiny. No, tak určitě, to je jasný. My Führer. Asi tak. Sláva Česku a sláva Slovensku. Čaute. Ano, mějte se, Česko, Slovensko, máváme z Londýna. Čau. Čaute. Idem od.